Takže čaute ľudia, aj pri ďalšom videjku. Dneska si ideme zahrať Build the Kingdom s Rasterkom. Čaute. Keď si nevie, čo to je, tak je to po slovensky Postav si kráľovstvo. Takže keď sa vám to bude páčiť, ten si like a odber. A ja si myslím, že už môžem ísť začať robiť tutoriál, lebo hrajem to, že prvýkrát. Takže mám ísť do building shopu. A mám si čo kúpiť. Za 25 si kúpim Lumber Station. Ale mám si ísť ako Population si najprv kúpim. Takže kúpim si had. Počkej, že mám v ruke, dobre, to je jedno. Dám si to sem napríklad. Drž hubu. Tak držím. Čo ty niečo stále hovoríš, keď rozprávam? Vašich vedia ste nechal úplne rozprávať. Ale teraz som to kúpil. A teraz si Takže kúpiť Lumber poď Station. popísať, že čo to tam máš, nejako podrobne, aby som vedel. Neviem, ja som si kúpil iba populáciu. A teraz som kúpil Lumber Jana, Station. ja by som potreboval populáciu si kúpil, lebo mám všetko iné, populáciu nie. No bohužiaľ lidičky, ale nikto mi nechce sledovať, tak nebiežte na môj kanál a jeho kanál a dajte tam odbery a lajky. A dám tam do popisku Rasterkov kanál, ktorý si môžete kúknúť motokári a ešte jeho ďalšie videá, napríklad z farmingu alebo na SnowRunnera. Dobre, ja už mám Lumber Station, už mi Presne tak. mám to nejaký za 7 euro, 7 dolárov, Winded Lock. Ja toto selujem, okej. Mám 7. Ale už som finishol tutoriál a teraz vlastne už musím si hlavne teraz iba zbierať. 32 kilový, okej. To je gold log, okej, nice, tak to je za 75, ja som prachatý. No ja to zase úplne neviem, čo všetko padne a mne nič. Dobre, kúpim asi znova had a kúpim ešte populáciu. Dvakrát. Ideš kúpiť populáciu? Ja som 3-krát kúpil minimum had. No nic. Radšej nech kúpiš niečo drahé a potom to aj nemôžeš postaviť. Dobre, tak to dobre, zamenil som to. Mám 2 had a Lumber Station. Dám to sem. Dobre. Dám had. Tu budem mať poriadnu populáciu už. Budem tu mať asi 15 ľudí. Poriadne zoberiem. Ježiš, tu mám 15 ľudí. No, mám 25, dúfam, že mi to už bude stačiť. Nestačí mi to ešte stále. 25? Populáciu mám 25, ale už nestačí mi to stále. Ja sa kúkam tebe. Ja potrebujem si rýchlo ten house kúpiť. Keď už to máš dosť veľké. Ja som si toto urobil takúto veľkú farmu na drevo. Lebo to je jedno z najlacnejších za vtedy, čo sa môže dať. No potom pôjde aj rýchlejšie hore populácia, lebo bude čo? Víc peniaz. Víc peniaz sa rovná lepšie domečky, že? Paprik. Už počujem, ako to ty tam tebe stávaš, ako sa ti to tam rozrastá. No ja si kúpim tie Lumber Station, lebo ja na nič nemám. No presne tam mám aj ja som si kúpil niečo veľké a potom som zistil, že na to čo nemám. Lebo čo, lebo mi to nikto nepracuje, málo peniaz, málo zhliadnutí a preto vy ste... No počkej, čo nie, to už som tam dal, okay. No čo si začal trepať nejaké views? What? Evra. Ja si kúpim house. Ja si kúpujem za Môj 100. prvý house. Ja si kúpujem za 100. Ale ten house je nejaký veľký. Ja si kúpujem ten wheat farm. Ja mám Vital farm, len ja som nemal dostatočne veľa publika na to, aby som to mohol prejsť. To je 50, počkaj, to je koľko? 25 plus population, tak to je v pohode. Ja som si kúpil ten 50 population, ten house. Len dlho sa to bude stávať. Počkaj, možno to... Niekto to máš 435 000. To je na toľko peniaz. 6 milión. 100 stojí 800, stojí ešte 800. A on tu chodí ten Lumberjack, on mi kace tie stromy, jes? Alebo čo ide robiť, počkaj. Aha, že ty si to normálne môžeš kúpiť farmára.
A takýchto Lumberjack som si kúpila ja. A čo keď som niekde idem bachnúť a čo mi ide robiť? Ti budeš zberať veci, jo, ja mám 500. Mostik, že? Kúpim toto, dám Za to sem. 1000 si môžeš kúpiť novú akože na územie. Či musíš Za vás- ako mi zrastie 265 populácia. Musíš to poriadne hypiť, kámo, si nebudeš byť tak potichu, bro. No však ja nie som potichu, to ty si potichu, no to keď som ja potichu, potom si aj ty potichu. Počkaj, čo to nedáva absolútny zmysel. Za to by som dal, už viem podľa mňa čo. Tak ale tak dobre, nejako to musíme komentovať, tak čo? Ja neviem, mne sa tu úplne šílené veci delujú, co tebe? Dielujú? No? Říká, ja tu už mám na 0,74 kg. Antiquatl bundle. Čo? No áno, niečo. Prečo to musí byť ten debilný Grow Garden systém? Zase chcem niečo kúpiť a nemôžem to kúpiť. Tak to funguje, Fizi. Zle to funguje, Víťo. Dobre, takže keď sa vám toto video páčilo, určite znamenáte like a odber. Môžete sa ísť kúknúť aj na Rasterkov kanál, bude v popise. Takže budem rád za každý like a odber a uvidím sa pri ďalšom videjku. Čaute. Čau, čau.